Ťatliakovo jazero. Tu sú dvaja živí blázni, ktorí sa v ňom kúpu. Marianko, dovol. Druhý, áno. A tu sú krásne hory. Tak to si to nejak predstavoval, tú dokumentáciu? Tam je chata. Budúca. A tu? Tu blázoň. No. Ivan, ty si není celkom ale zdravý. A tuto? Tu som ja. Tereska, o čo ti ide moja? Von choďte z toho jazera. Tereza, keď tam trestnete, budete choré, 1000%. No, hej. Hanka, von odtiaľ. Tak nebudete sa takto hrať. No, to na strane. Iná. My keď sme tu boli, tak voda bola potiaľ. Mohlo byť pekne, keď slnko sa svietilo. Ty blázni, to je šátovo sa oháči, vieš? Zaplacujú von. No zakrúcaš? No. Pani, počkaj. No prečo ideme tam, poďme inde. Na druhú stranu niekam. Kde Izabáči sedí? Tam. Poď, poď. Poďme. Hej, to povedal. Pozor. Poprosím vás, vstúpte, ideme do kalendára. Ja že skákať hlavičky. Aj to bude. To je modro mi taký.